Drahí bratia, sestry, v občianskom kalendári dnes máme Sviatok práce a naozaj mnohí z nás ho tak aj využili na prácu v dome, keď máme štátny sviatok. Ale v cirkevnom kalendári máme znova spomienku na svätého Jozefa. A tiež je to tak naviazané na prácu, lebo máme spomienku svätého Jozefa, robotníka. Obidva tieto tituly na dnešný deň veľmi tak nejak sú na seba tak naviazané, vzájomne sú tak podporované. No i si pamätáme na pompezné oslavy práce za komunistického režimu v uliciach, na námestiach našich miest. Avšak symbolom takej naozajstnej pracovitosti je práve aj svätý Jozef, robotník a remeselník. To zasluhuje si našu pozornosť nie len v deň oslav menín 19. marca, kedy slavíme ako ženícha Panny Márie, ale aj dnešný deň ako taký sviatočný deň. Jozef, ako vieme, bol zákonitý otec aspoň pred štátom a pred svetom a pestún Božieho syna, bol podľa písma muž spravodlivý. V novom zákone nemáme zachytené ani jedno jeho jediné slovo, ale o to výrečnejšie rozprávajú jeho skutky. Hovoria o čestnosti, svedomitosti, odvahe ženicha Panny Márie. Vyjadrujú obrovskú dôveru Božie prisľúbenia. Tento statočný a pracovitý muž sa nebojí výziev života, a to výziev v ľudských srdciach a očiach možno aj beznádejných, bezutešných, či niekedy bezvýznamných. Jozef bol človekom činu. Bezvýhradne veril Božiu prozreteľnosť. Živil sa prácou tesára alebo rezbára. Mozol nad tými chlapskými rukami, poctivo opracovával drevo. A to ako citlivo formoval takto aj svoj charakter. Jeho konania a skutky vychádzali z čistého srdca muža, ktorý žil v chýre svetosti. A práve jeho si Boh vybral za ochrancu Ježiša a Márie, za člena svätej rodiny. A že to táto rodina nemala jednoduché, sa tiež dozvedáme z opisu udalostí v Svätom písme. Môžem spomenúť, tesne pred narodením Ježiša museli putovať z galilejského Nazareta do judského Betlehema kvôli sčítaniu ľudu, ktoré nariadil rímsky císar Augustus. Jozef totiž pochádzal z kráľovského Dávidovho rodu. Ešte predtým však Jozef prešiel takou zaťažkovacou skúškou, keď sa nebal prijať Máriu za manželku, ktorá bola zázračne v požehnanom stave. V Betleheme musela rodina utekať už s malým Ježišom do Egypta pred kráľom Herodesom, ktorý chcel ich dieťa zabiť. Po jeho smrti sa vrátili späť do Nazareta, kde Jozef spolu s Máriou vychovávali dospievajúceho Ježiša. Ďalej máme spomenutú udalosť s 12-ročným Ježišom, kedy obaja rodičia sa vydali na púť do Jeruzalema navštíviť chrám počas židovských veľkonočných sviatkov. Cestou naspäť zažili takú ďalšiu ťažkosť, keď sa im Ježiš stratil. Po úzkostnom hľadaní ho našli v chráme diskutovať s učiteľmi zákona, ktorí žasli nad jeho múdrosťou a odpovediami. Jozef a Mária mali starosť o Božieho syna, tak ako každý rodič o svoje dieťa. Preto tie vnútorné múky a súženie, a isté bolo ich oveľa viacej, a tieto sú tak zaznamenané v Svätom písme. Kto z nás neprežíva trápenie pri akomkoľvek utrpení či bolesti vlastného syna alebo dcery. Nie je to ešte možno trízeň pri strate Ježišovi rodičia. S veľkou pokorou a bázňou pred pánom zverovali do Božích rúk jeho osud. Aké radostné muselo byť ich zvítanie pri nájdení syna. Uvedená udalosť bola takou poslednou, pri ktorej sa v evaniliách spomína svätý Jozef. Písmo iba konštatuje, že
po návrate im bol Ježiš poslušný a zmáhal sa pred Bohom i pred ľuďmi v múdrosti, sile i veku. Ježiš sa pri svojom pestunovi určite vyučil tesárskému remeslu, ale vedel a videl na svojom zákonitom otcovi aj mnohé iné čnosti, hlavne skromnosť, usilovnosť, pracovitosť a nadovšetko bohabojnosť. Jozef bol poslušný Bohu, úprimne milujúci svoju rodinu. Z príbehov života svätej rodiny je to viac ako zrejme. O smrti svätého Jozefa nemáme žiadnu zmienku, iba z videní a z tradície. Dá sa predpokladať, že zomrel, keď bol Ježiš už dospelý, no ešte pred verejným vystúpením. Bolo to teda asi medzi 18. až 30. rokom Ježišovho veku. Pravdepodobne mal Jozef tú milosť, že zomrel v náručí samého Ježiša. Za svoj príkladný život otca by si ho vrchovatou mierou zaslúžil. Za svoju pozemskú lásku dostal odmenu večnej lásky. Aj z toho dôvodu je patronom rodín i dobrej smrti. Veď skonal v pokoji duše v harmonickom prostredí najbližších členov vlastnej najsvetejšej rodiny. Cirkev týmto spôsobom vzdáva hold celoživotnému poslaniu dnešnému svetcovi, ako aj vyzdvihuje hodnotu práce v prirodzenom poriadku sveta a jej význam v nadprirodzenom usporiadaní Božej existencie. Jeho vzor svetca má po Pane Márii prednosť pred všetkými ostatnými svätými. Naša práca je pokračovaním v diele Stvoriteľa na uskutočňovaní Božieho plánu v dejinách spásy. Každá práca nadobúda cenu a dôstojnosť tedy, keď je konaná čestne, svedomito a s dobrým úmyslom v prospech spoločnosti. Dnes na spomienku svätého Jozefa naša každodenná činnosť, dennodenná práca, či už manuálna alebo duševná, dostáva taký aj iný význam. A tak na príhovor nebeského ochrancu si vyprosujme, aby sa nám vždy dobre darilo, aby sa na nej splnilo ľudové príslovie: S Bohom začni každé dielo, podarí sa ti ono veľmi milo. Amen.